Ahojte, toto je háčkovanie podľa Lany. Vítajte na mojom novom kanáli Háčkovanie podľa Lany. Keďže je toto video výnimočné a prvé, tak sa vám tu predstavím a ukážem vám, čo všetko je potrebné pre háčkovanie. Ja som Nia a háčkujem už asi rok. Priviedol ma k tomu internet, teda YouTube, Instagram alebo teda sociálne siete. Keďže vlastne všade dávajú videá, ako háčkujú a sa mi to veľmi páčilo, že to je taký originálny nápad, proste si niečo vytvoriť a potom buď si to nechať, alebo to predať a zarobiť si. Keďže mňa to veľmi baví a veľa háčkujem, mám veľa hračiek, teda hlavne hračky háčkujem, no tak som sa rozhodla, že to budem aj predávať. Darí sa mi, kupujú si odo mňa, takže to som veľmi rada. A poďme teda k tomu, čo treba na háčkovanie. Základ, čo treba pre háčkovanie, je takýto peračník, alebo teda nejaká sada, v ktorom je v ktorom sú takéto rôzne háčiky v rôznych veľkostiach, od úplne malinkého až po ten najväčší. Teda aj tuto mám, tento mám úplne že najväčší, úplne mega, tento je úplne taký miniatúrny. Takže tuto vám ukážem, čo teda obsahuje takýto peračník. Takýto peračník by mal obsahovať nejaké ihly, buď takéto veľké, ale aj tieto malé, aby sa dalo prišívať vlastne na vyšívanie, keď už sú hotové hračky. Či sú plastové alebo takéto kovové, to nechám už na vás. Ďalej je potrebný párač, alebo neviem ako to nazvať, na páranie. Takže keby ste niečo spravili, vytvorili, ale bolo by to zle, tak aby ste to mohli vypárať. Najlepšie sa s tým párajú nitky, ale podľa mňa by s tým išli aj bavlnky. Ďalšia vec, čo je potrebná a podľa mňa užitočná, tak je tento rátač riadkov, alebo neviem ako to nazvať. Vlastne tuto máte čísla a to keď si takto otáčate, si nadstavíte, že trebárs potrebujete 7 riadkov a to vám vlastne ráta, koľko riadkov ste uháčkovali. Že trebárs takto to potom otočíte, už máte 6, 5 a takto. Takže takéto vecičky neviem k čomu sú, lebo to je keď štrikujete s ihlicami, že to odkladám. A tieto obriezpinky sú asi tiež k ihliciam, lebo k háčkovaniu som ich nikdy nepotrebovala. No a teraz tu zostáva meter, ktorý je potrebný na to, aby ste mohli odmerať hračku, alebo ak potrebujete, že neviem, napríklad meter z bavlnky, tak si vlastne takto dáte a nájdete si meter, takže 100 cm. Tuto máte meter a vlastne takto si odmeráte tú bavlnku. Je to aj môj meter je aj v týchto slovenských, ale aj v týchto inčoch, alebo ako sa to povie, v amerických. Takže toto je tiež dobrá vec. Mám tu ďalšie potrebné veci, takže táto vec je úplne bomba, aj keď môžete to aj s nožničkami, ale podľa mňa je toto úplne super. To sú také cvakacie klieštiky, s ktorými vlastne úplne ľahučko odstrihnete bavlnku, môžem vám aj ukázať, vlastne cvak a máte to pekne odstrihnuté. Takže podľa mňa toto je tiež výborná vec a používam ju pri každom háčkovaní. Potom tu mám toto pravítko, ktoré slúži vlastne na to, aby ste si tu mohli odmerať bavlnku. Do toho vlastne vpichnete tú bavlnku, to vám môžem tiež ukázať. Takto si vpíchavate, že toto je moc veľké a takto vlastne skúšate. A táto bavlnka je asi 6,50. Takže takto si viete pekne odmerať bavlnku.
Tieto vecičky tiež neviem k čomu sú, to bude asi tiež k ihliciam, nejaké ističe, takže to tiež odkladám. Potom tu máme tieto vecičky, to poznáte aj keď šijete. Teda najskôr to dáte do ihly, dáte do tohoto bavlnku a prevleknete to cez tú ihlu a vlastne sa vám ľahšie dáva tá bavlnka alebo nitka do tej ihly. No a vlastne toto, čo mi zostalo, tak to je vlastne teoreticky to isté, len pre každého je lepšie iné. Ja mám radšej tieto, vlastne to je označovák na hračku, keďže háčkujete, tak si musíte vždycky označiť riadok, kde začína. Takže vlastne si to tam vpichnete do toho očka a takto iba zacvaknete a vlastne máte označený ten riadok. No a tieto sú vlastne na to isté, lenže vyzerajú takto, sú takéto silikónové a vlastne túto sa to zase robí tak, že to prepichne, že to musíte túto tak zacvaknúť, lenže ono sa to tak blbo zacvakáva, takže ja to moc nemám rada. Toto všetko obsahuje tento peračník, ktorý stál 11,57, takže podľa mňa veľmi dobrá cena, no a bez čoho by sme neuháčkovali žiadnu hračku, alebo teda nejakú háčkovanú vec. No predsa bez bavlniek na háčkovanie potrebujeme nejakú bavlnku. Či je to už len takáto úplne tenučká, takáto stredná, alebo takáto úplne taká hebulinka, spravená presne na plišáky, z čoho by ste to uháčkovali všakže. Takže ja najradšej používam tieto bavlnky, to sú Alize Puffy, ktoré sú úplne super. Ja osobne by som neodporúčala takúto bavlnku Himalaju, lebo tá sa strašne, keď vlastne máte ten koniec, tak strašne to padá, ako keby sa to z toho zošmikuje a musíte to stále s ohňom, tak ako keby ten koniec, aby to nešlo dole a táto proste vôbec nejde dole. To je úplne niečo iné ako tá Himalaja, takže ja osobne Himalaju neodporúčam. Ak háčkujete plišáky, tak samozrejme potrebujete aj túto výplň, ktorá vlastne vyzerá takto. Je to duté vlákno, ktoré vlastne sa dáva do plišáčikov, aby bolo také mäkučké, príjemné. Takže takto nejak to vyzerá. A toto, čo ja kupujem, tak to je 500 gramov za 5 eur. A samozrejme, že sa nezaobídeme, keď ideme robiť hračky bez týchto vecičiek. Sú to očka, ktoré sa dávajú na hračky, aby mohli proste mať očička, hej, alebo nožteky. Očička môžu byť takéto maličké, takéto väčšie. Potom sú ešte aj takéto väčšie alebo takéto úplne že obrovské. Všetky používam ja. A potom sú aj takéto nožteky. Bývajú aj oválne, aj takéto, proste v rôznych tvaroch. A ja mám aj takýto zošítok, do ktorého si vlastne píšem postupy na každú hračku, aby som to proste zapamätala. Napríklad obdĺžnikové zvieratko, vystrkovací hríbik, alebo rôzne veci, napríklad veľrybka, panda, včielka, a takto rôzne veci. No a ak sa pýtate, odkiaľ mám tieto všetky veci, možno ste si všimli, na tomto pere mám napísané Noezon. Vlastne z tejto stránky ja objednávam všetky veci, či sú to očička, výplň alebo bavlnky, všetko objednávam iba z tejto stránky Noezon.
Nachystala som si tu pre vás aj nejaké hračky, ktoré som spravila, aby ste videli, aký typ asi ja robievam. Napríklad takýto zajko. Pozrite, aký je rozkošný, také uška a má aj takéto montérky. Takže tento sa mi veľmi páči. Tu mám napríklad háčkovanú gumičku, ktoré celkom idú, keď predávame. Takýto venček, ktorý som tiež robila, ten sa dá zavesiť. A robievam aj takéto veci, že napríklad pyžamo žrút, ktorý vlastne takto uhačkujete hlavičku, dve nožičky a dve nožičky a teličko z Alize Puffy Fine, ktorá je vlastne taká očkovaná a to vlastne pletiete iba v rukách. A túto spodok je iba takto zaviazaný a ten sa vlastne odviaže. A ako som vám hovorila, je to pyžamo žrút, takže to znamená, že do tohoto pyžamo žrúta si deti odkladajú pyžamko. Teraz mám novinku, ktorú som začala háčkovať, takéto matičky, sú také maličké, jednoduché a takto vlastne zozadu im ide chvostík a takto majú pekne vyšitý nožtek, fúziky a je to také rýchle, malé, jednoduché a pekné. Ale háčkujem aj takéto niečo ako praclík, že je jedlo. Tento mi trval dlhšie, keďže to som musela spraviť dlhý pás, ktorý som potom vlastne takto musela prepliesť a tuto zošiť. No a háčkujem aj korytnačky, veľrybky, axolotov, ale toto všetko vám ukážem, ako sa to robí. Vám spravím videonávody. Pre toto video by to bolo teda všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, že ste sa niečo naučili a dúfam, že budete háčkovať so mňou, teda podľa mojich videonávodov. Budem veľmi rada, keď mi dáte odber, lajky na videá a uvidíme sa v ďalšom videu, kde vám ukážem, ako správne spraviť magický krúžok, ktorý sa dá spraviť dvoma spôsobmi, ako začať háčkovať pre tých, čo nevedia háčkovať a teda takéto základné veci. Takže tešte sa a ahoj.